Vítajte pri ďalšom videu. Moje meno je Patrik. A moje meno je Viktor. V dnešnom videu si povieme, ako strieľať rýchlejšie. Stačí mačkať rýchlo spúšť. Ďakujeme za sledovanie. V dnešnom videu si teda povieme, ako sa naučiť strieľať rýchlo, alebo minimálne sa v tom aspoň zlepšiť. Prejdeme si zo pár základných tipov z našej strany a následne si povieme nejaké strelecké cvičenia, ktoré by ťa mohli posunúť v tejto streľbe. Takže úplne prvú radu, ktorú si povieme, bude k úchopu, keďže najdôležitejšia vec pri rýchlej streľbe je to, aby sa ti, či už je to bodka v redote, alebo sú to mieridlá, vrátili naspäť na cieľ. Nepôjdeme dneska nejako hlboko do toho úchopu, povieme si taký jednoduchý tip, ktorý aplikujem ja pri svojej streľbe, treba si to vyskúšať, či už suchým nácvikom alebo samostatnou streľbou. A to je to, že prioritne robím tlak pri úchope maličkom a prsteníkom. To je môj základný úchop a tým pádom neblokujem svoj ukazovák na streleckej ruke a nedávam ho do nejakého krču, či neviem strieľať. V prípade, že už máte vyladený úchop, ktorý nie je tenzný a dovoluje vám pracovať s ukazovákom, tak prejdeme k samotnej technike stlačenia spúšte. Chceme my určovať pištoly, kedy vystrelí a nechceme, aby pištol určovala nám, kedy budeme strieľať. Vašim cieľom je dostať sa na tzv. Stenu spúšte v čase, keď záver cykluje. Keď sa vracia dozadu, ja si to akurát pripravím na tú stenu a viem znova strieľať, keď vidím mieridla alebo bodku. Môžete strieľať iba tak rýchlo, ako rýchlo vidíte. V dnešnom videu si ukážeme aj strelecké cvičenie, ktoré ti pomôže sa v rýchlej streľbe zlepšiť. Budeme to strieľať na A5, môžeš to strieľať aj na A4, to je technicky úplne jedno. Ide v podstate o tom, aby si ty vyčlenil nejakú cieľovú zónu, z ktorej ti tie zásahy nesmú výjsť. Budeme to strieľať ideálne aktuálne na 5 metroch. Keď sa zlepšíme, tak to vieme to celé cvičenie posunúť na 10 metrov. My ho budeme strieľať aj s timerom. Timer je ten krásny ukazateľ toho, že či držím to tempo správne. A na to, aby sme zistili, kde je taká naša hranica tej rýchlej streľby, tak v podstate začneme na nejakých 70% našej rýchlosti, alebo respektíve budem strieľať takou komfortnou rýchlosťou, aby som mal všetky zásahy v tom papieri. Začneme s týmto cvičením. Máš? Dobre. Nemusíme tasiť, nemusíme nič z tohto robiť, môžeme ísť rovno z kompresu. Keď si nie si istý z kompresu, môžeme ísť rovno nahodený. Pointa je aktuálne tá streľba. Dobre? Takže keď budeš ready, tak ma len pípni a povieme si oné. Môžeme. Stand by. Čo som nepovedal je, že strieľame 5 až 6 rán, keďže pri 2-3 sa nám neukáže tá rýchla streľba. Aktuálne sme išli takou rýchlosťou, že teda vidíme, že tie zásahy sú blízko pri sebe. Čiže čo nám treba? Treba nám zrýchliť. Takže poďme zrýchliť. Jaké som mal splity? Sekundové. Sekundové? Sekunda 1.02, 1.00, Dobre. 1.05. Pridáme. Takže ideme to isté a ideme pridať na rýchlosti. Pripravený? Ready? Yep. Stand by. Dobre. Povedz splity, kým ideme k terču. 51, 56, 53, 49. Čiže teraz sme sa aktuálne držali na nejakých 50-kových splitoch. Toto je daná grupa, to znamená, že stále ideme extrémne pomaly. Snažíme sa nájsť tú rýchlosť takú, aby som mal nechcený flyer. Čo je ešte dobré povedať je,
že toto cvičenie je pre strelcov, ktorí už dokážu ten papier vedome trafiť. Ak nevieš vedome trafiť papier, tak treba viacej pracovať nie na svojej rýchlej streľbe, ale na svojej presnej streľbe. Čiže tu už sa rozprávame o tom, že viem presne trafiť cieľ a už robím na tej rýchlosti. Takže teraz sa znova pridáme. Ideme stále 5 rán. Dobre, ja som pripravený. Môžeme? Bye. Yep. Splity 28, 33, 28, 28. 28-čkové splity s jednou 30-kou, ak si dobre povedal. To znamená, že som tam mal jemný trigger freeze. A už je vidno, že sa nám tá grupa jemne otvára, čo je úplne v poriadku, ale stále sme vnútri v papieri, čo znamená, že stále spĺňame to cvičenie. A takýmto spôsobom pôjdeme ešte rýchlejšie, čiže ešte pridám, lebo stále mám priestor kam pridať. Dúfam, že sa mi podarí nájsť rýchlosť, kedy mi tá guľa vyletí von z papiera. Dobre, ja som pripravený. Stand by. Yep. Dobre. Dokázal si to. Dokázal som to. To boli aké splity? 21, 19, 16, 16. Reálne pomalé. Pri tých 16 som sa rozbehol a urobil som tu flyer. To znamená, že flyer nie je chyba. Netrafiť cieľ v tomto kontexte tréningovom nie je chyba. Je to niečo, čo nás bude posúvať. To znamená, že teraz aktuálne viem, že ak budem strieľať 15-kové, 16-kové splity, tak už som na tej svojej hranice rýchlosti, pri ktorej viem presne strieľať. To znamená, že ak chcem v tomto cvičení sa zlepšovať a pracovať s ním, tak vlastne z týchto 15-16 uberem na rýchlosti. To znamená, že ideálne chcem strieľať 18-kové, 20-kové splity a na nich budem strieľať do kolečka. Tam môžeš vystrieľať aj 5009 a budeš strieľať na 20-kách. Tá 20-ková splitová rýchlosť sa ti stane novou normou a tým pádom znova, keď si urobíš tento cvik, tak vlastne nebudeš strieľať na 20-kách, ale budeš strieľať na 18-kách, potom na 16-kách a tak ďalej. Čiže môžeme si dať teraz znova tie 20-kové splity. Je tam také dobrá rada pri tých 20-kových splitoch, alebo ako to robiť. Ja som bol bubeník, čiže ja mám výhodu v tom tempe, že si viem to tempo predstaviť v hlave. Ak si viete predstaviť tempo, tak sa ho snažím pred tým samotným tasením alebo tom samotnou streľbou si predstaviť. Mne v hlave väčšinou beží tik, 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 tik a to je vlastne to, čo sa snažím preniesť na tú spúšť. Alebo ak niekomu pomôže počítanie, tak je to 1, 2, 3, 4, 5, aby si to vedel strieľať rýchlo a vlastne to tempo, ktoré si v hlave hovoríš, tak sa snažíš premietnúť na tú spúšť. Čiže ja vlastne si v hlave teraz budem snažiť predstaviť tie 20-kové splity, čo je plus minus tit, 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 tit. A to budem chcieť strieľať. Dobre, ready? Stand by. Dobre, trafil som sa. 26, 30, 35, 29, Dobre, 36. takže by som mal ešte rýchlejšie. Tu som jednu strhol vedome. Vezmem vám všetky v papieri a čo je dôležité povedať, je, že v podstate toto cvičenie nie je nejaký extrémny hardcore, časový a podobne. Iba potrebuješ, aj ten timer je dobrá vec na to, aby ti ukázala, či sa v tých splitoch držíš konzistentne, ale vyslovene je to o tom, že musíš na tomto vystriať neskutočne veľa rán a proste len zrýchlovať a zrýchlovať a zrýchlovať. Teraz pripravený? Step by. Jeden z dôvodov, prečo je build drill v Mustang G štandardoch je aj to, že to môže byť veľmi vhodné hodnotiace kritérium na rýchlosť vašej streľby. Na záver si poviem poslednú radu. Tá nebude mať priamo súvis s rýchlou streľbou, ale bude mať súvis to, ako sa k tej rýchlej streľbe dostať, a to je pracovať na svojom point shootingu, alebo teda pudovej streľbe. V pudovej streľbe sme sa vyjadrovali už vo videu dry fire, ale teda suchom nácviku. Tam treba na tom pracovať, na tom suchom nácviku a následne, keď prídem na strelnicu a budem mať tú pudovú streľbu spravenú tak, že zavrem oči a dokážem namieriť napríklad na áčkovú zónu alebo na nejaký malý bod, tak vtedy to pôjde rýchlejšie. OK, aby sme si to uzavreli.
Počas dnešného videa ste si mohli všimnúť, že sme tu mali nejaké hodnotiace kritériá, ktoré považujeme za nevyhnutné preto, aby sme sa mohli v streľbe zlepšovať. Čo je samozrejme pravda. A aby sme nezabudli, tak strieľať treba veľa, trénovať treba veľa. A ak nebudete čokoľvek z tohto, čo sme dneska ukázali, aplikovať alebo strieľať, stále platí to jedna jediná vec, že rýchla streľba je rýchlo miznúci skill. Takže trénujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Akcia o 3. Keď už máte správne vyladený úchop, čo si? 3 roboty si nájde. 3 roboty si nájde, keď chceš byť dobrý strelec. Lebo ide hore DPHčka. Cvičenie robiť. A ne, toto nie je pičovina. Máme tzv. Reset. Čo je na tom? Toto, pozri sa! Tak, tak čo? Čo som chcel? Čo som chcel? Akože použiteľné. Ale